Spolu s Monikou Albretiovou, Jánom Sidom, Máriom Radačovským, Petrom Cibulom sme boli prvými 5 signatármi vyhlásenia občianskej iniciatívy 99%. Uverejnili sme ho 17. novembra 2011 a okrem iného sme o vyhlásení napísali: Občianska iniciatíva 99% pozýva k spolupráci všetkých, ktorí vidia, že naša krajina má nesprávnych politických predstaviteľov a chcú, aby o kvalite nášho života, o našich rodinách a o budúcnosti našich detí rozhodovali zodpovední ľudia. Som presvedčený, že citovaná veta je rovnako aktuálna dnes 28. apríla 2012, tak ako bola naliehavá 17. novembra 2011. Nejde len o to, že ani po marcových voľbách sa nič nezmenilo a o osudoch tejto krajiny aj naďalej rozhodujú neschopní a skorumpovaní politici, ktorí slúžia iba veľkopodnikateľom, finančným skupinám vyvolencov. V prvom rade ide o to, že stále sme občianskou iniciatívou, ktoré nie je ľahostajné, ako je spravovaná táto krajina. Naša sila spočíva v tom, že ako občianska iniciatíva máme veľký potenciál oslovovať a spolupracovať s ľuďmi, ktorým predovšetkým nejde o osobnú kariéru, ale o to, aby ich obce, mestá, regióny a celá krajina fungovali lepšie. A hlavne, aby fungovali pre každého. Nie je to organizácia, zdokonalovanie našej politickej organizácie, manažerských schopností alebo lepšieho marketingu. Je to zotrvanie na myšlienke, ktorá nás spája, aspoň dúfam. Pretože tak ako aj moji predrečníci povedali, toto je to, čo na začiatku, keď sme začínali a keď sme sa začali šíriť tú myšlienku, pritiahlo a oslovilo Slovákov práve kvôli tomu, že je to myšlienka, ktorej čas nastal a ako povedal Viktor Hugo, najmocnejšia vec na svete je myšlienka, ktorej čas nastal. Preto aj sa k nám pridávala kopa ľudí hneď od začiatku, ktorí nás podporovali. A samozrejme boli sme parlamentnými voľbami nútení organizovať sa do politickej strany, pretože tak, bohužiaľ, tento volebný politický systém na Slovensku funguje. Ale bolo to nevyhnutné zlo, ktorým sme sa snažili presadiť naše myšlienky na celospoločenskej úrovni. Keď odtiaľto odídeme a budú sa nás naši kamaráti a blízki alebo ľudia, ktorí nás oslovia na ulici, pýtať, teda, že čo s nami, ako sa to bude vyvíjať a o čo nám vlastne ide, tak moja odpoveď minimálne bude, že ak máte pocit, alebo budete mať v najbližších mesiacoch a rokoch pocit, že sa zasa nič nezmenilo, tak aj vy ste 99%. Hnutie 99% je však iniciatívou slobodných ľudí, ktorých spája túžba zmeniť Slovensko tak, aby bolo krajinou pre všetkých, nie len pre 1% vyvolencov. Vieme, aké sú priority, ktoré môžu zlepšiť každodenný život bežných ľudí. Na to, aby sme to videli a vedeli, nepotrebujeme ideológie a dogmy, pravicové a ľavicové nálepky, ani konzervatívne, liberálne a socialistické zaklinadlá. Hnutie 99% nestojí na ideológii, ale na prostej a veľmi správnej myšlienke. Slovensko potrebuje politikov, ktorí budú konečne slúžiť bežným ľuďom a ich rodinám. Na prvý pohľad je to banálna veta. Ideologická poučka by nepochybne znela oveľa vzletnejšie. Naplnenie tejto myšlienky by však zmenilo Slovensko tak, ako sa to doteraz nepodarilo a nikdy nepodarí žiadnej utópii ani ideológii. Naše pozitíva nespočívajú len v tom, že sme vznikli na báze občianskej iniciatívy. To je obrovské plus, z ktorého treba veľa vyťažiť. Naše pozitívum je aj v tom, že sa nestretli u nás ľudia, ktorí by bažili po moci a ktorí by bažili po funkciách. V 99-ke sa stretli ľudia, ktorí majú svoj jasný politický názor a presvedčenie. S týmto presvedčením išli podporiť hnutie 99% do volieb, či už ako kandidáti, ako aktivisti alebo ako sympatizanti.
každý z nás, a ja som o tom presvedčená, že každý z nás robil to najlepšie, čo mohol pre šírenie podpory pre hnutie 99% na všetkých úrovniach, kde mohol. Myslím si, že toto je obrovský náboj, ktorý sme získali a naše spojenie, naše skúsenosti, aj tie negatívne, ale hlavne tie pozitívne, nás poženú dopredu. My ešte len začíname, skutočne iba začíname. Niekoľkomesačná skúsenosť, možno draho vykúpená, je mimoriadne cenná. Ja som presvedčená o tom, že ľudia, ktorí budú ďalej pracovať 99% ako občianski aktivisti, budú tento náboj vedieť čo najlepšie využiť. Namiesto toho, aby polícia naháňala vagabundov s vyholenými hlavami, predvoláva si našich signatárov a ľudí, ktorí ako dobrovoľníci pracovali v našom volebnom štábe. Namiesto toho, aby sa policajný prezident musel zodpovedať za to, že svojim vystúpením na tlačovej besede negatívne ovplyvnil výsledok volieb, dostal od bývalého ministra vnútra tučnú finančnú odmenu. A priateľa, nehovorím o tom všetkom preto, aby som šíril negatívnu energiu. Práve naopak. Paradoxne hovorím o týchto nepríjemnostiach, aby som nás povzbudil. To, že proti nám zneužili políciu, len dokazuje, ako veľmi sa boja, že by mohla nastať skutočná zmena. A to, že svoj hnev obrátili proti nám, zase potvrdzuje, že sme na správnej ceste. Každý, kto prejavuje svoju silu tým, že zneužíva políciu, iba manifestuje svoju slabosť. A oni to urobili. Ukázali, ako veľmi sú zúfali pri predstave, že by prišli pomôcť. Avšak ich zdanlivá sila je len zástierkou ich vlastného rozkladu. Priatelia, ešte pár razy niekto z nás pôjde na políciu a zodpovie ich hlúpe otázky. Ešte niekoľko týždňov budeme trpezlivo čakať, ako sa nové vedenie polície postaví k tomu neporiadku, ktorý mu zanechalo to odchádzajúce. A potom sa rozhodneme, aké kroky podnikneme ďalej. Isté však je, že to budú kroky jednoznačné, sebavedomé a nebojace. Lebo hnutie 99% pokračuje ďalej. Ďakujem.